Úžasné 2 centy. Neviem, či je otvorený, alebo naspäť zavretý, ale nemám moc chuť sa mi volať políciu. Starý televízor. Naspäť do vody, lebo všetko pokape potom.
Ľudia sú normálni, hodia toto do vody. Hasiaci prístroj. Nie sú moc normálni tí ľudia naozaj. To je tu sama pijavica. Thank you.